Vítajte v ďalšom našom pokračovaní cvičení na medzistanovištiach v kruhovom tréningu. Budeme sa snažiť cvičiť na stepery, v každom kole iný cvik. Začíname prvé kolo, steper máš pred sebou, budeme striedavo vystupovať na jednu stranu, na druhú stranu a ťahať pätu donútra. To znamená, vystúpiš na steper, otočíš nohu, vyťahneš pätu čo najvyššie, dotkneš sa diagonálne rukou. Zostúpiš dolu, druhá noha na steper, päta, zostúpiš dolu. Raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, štyri. Snažte sa opäť držať brucho spevnené, chrbát rovný, podľa možnosti sa moc nezohýbať, ale dôležité ťahať tú nohu čo najvyššie. Hop, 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 hop. To je ono. Druhé kolečko. Postavíme sa takto bokom k steperu. Vystúpiš zase na kraj stepera jedna noha. S druhou spravíš kick. Zostúpiš dolu vnútornú nohu. Budeš robiť dlhý krok dozadu a rukou sa dotkneš stepera. Raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri. Jedno stanovište, na druhom stanovišti na steperi samozrejme vymeníš nohu. A tretie kolo bude viac menej také tanečné. Budeme robiť L-step a k tomu pridáme čaču. Hore, ča, ča, ča. Hore, ča, ča, ča. Raz, dva, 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 ča, ča. Raz, dva, ča, ča, ča. Samozrejme, vymeníme na druhom steperi opäť druhú nohu. Takže máme ďalšie 3 nové cviky na steperi, na medzistanovišti v našom kruhovom tréningu. Želáme vám, dámy, príjemné prežitie s nami a športujte, nevzdávajte sa.